Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Zastupiteľstva bol určitý výsledok toho rokovania s vlastníkmi toho horného kaštieľa, takže plánované zastupiteľstvo bude posunuté na 8.3. Takže tam už bude štandardný priebeh, tak ako ste zvyknutí. Dobre, takže cez to všetko dovolte mi, aby som vás teda privítal na dnešnom rokovaní. Zároveň vám sa poznámil, že zo všetkých poslancov, ktorí sú tu prítomní. Máme teda celkovo prítomných 10 poslancov, traja sa ospravedlnili. Dvaja? Dvaja, čo tu máme všetkých už? Áno, už prišli. Á, tak pardon, ospravedlňujem sa. Jasné, dobre, dobre. Takže mimo jedného kolegu, ktorý sa riadne ospravedlnil, sme prítomní všetci, takže môžeme smelo začať. V týchto procedurálnych otázkach budeme teda pokračovať. Nechám teda hlasovať o schválení programu dnešného rokovania zastupiteľstva, tak ako to máte predložené v materiáli. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o programe. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Pardon. Poprosím vás, hlasujeme o programe, poprosím vás ešte. Dobre. Zdržal sa niekto? Nikto. Nie niekto proti, nikto. Dobre, ďakujem pekne. Budeme teda dnes rokovať podľa schváleného programu, takže druhá časť prvého bodu, procedurálne záležitosti, to je schválenie návrhovej komisie a mandátovej komisie. Poprosím vás, tak ako sme mali v minulosti zaužívané, predkladám vám návrh na zloženie návrhovej komisie, aby na dnešnom zastupiteľstve pracovala zložení a tak, ako sme zvyknutí, prvý je zároveň navrhovaný za predsedu, ale pokiaľ by ste mali iný návrh, nech sa páči. Takže návrh na zloženie návrhovej komisie je predseda návrhovej komisie, poslanec inžinier Štefán Balko, členka návrhovej komisie pani poslankyňa Olenka Šurková a Marika Hricová, druhá členka. Poprosím vás, máte niekto iný návrh, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o zložení návrhovej komisie, tak ako a prednesená. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k druhej časti, poprosím vás, budeme schvaľovať mandátovú komisiu. Navrhujem, aby dnes mandátová komisia pracovala v tomto zložení. Pani inžinierka Alena Kazimierová ako predsednička, pani poslankyňa Mária Budinská ako členka a pán poslanec Vladimír Černák ako člen mandátovej komisie. Prosím vás, máte niekto iný pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nenechám teda hlasovať o zložení mandátovej komisie, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za zapisovateľku slečnú Veroniku Adamcovú, záverateľku zápisnice, tradične pani poslankyňu inžinierku Janku Vávrovú. Zároveň teda mi dovolte, aby som vás informoval, že skutočne sme dnes už uznášania schopní v rámci toho programu, ktorý máme, takže rokovať môžeme. A zároveň som sa opýtal pani poslankyni a overovateľky zápisnice, či podpísala zápisnicu z ostatného zastupiteľstva bez výhrad alebo s výhradami. Nech sa páči. Bez výhrad bola zápisnica podpísaná. Ďakujem pekne, takže skutočne už sme vyčerpali úplne bod číslo 1. Prejdeme k bodu číslo 2 a je to bod o kontrole plnení uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Krátko, terminované uznesenia sú všetky splnené. Ďakujem pekne. K tomuto bodu je niečo, nejaká pripomienka, návrh? Pokiaľ nie,
Ďakujem pekne, prejdeme k ďalšiemu bodu a ďalší bod je teda hlavný bod dnešného rokovania, to sú prevody nehnuteľnosti nakoniec majetkom mesta. Tu máte predložený návrh na prvý materiál, je to návrh na kúpu nehnuteľnosti Kaštiel Hradný palác v Žarnovici. Materiál obsahuje návrh na uznesenie, kde máte aj ten upravený materiál. Dobre, ďakujem pekne na základe takej logickejšej formulácie máte to znenie v dispozícii už v úprave. Takže to je návrh k tomuto materiálu. Neviem, či ešte niečo dodať. Bolo veľmi veľa už aj rokovaní, či už samotných komisí, vašich poradných orgánov, alebo aj rokovaní za prítomnosti, či už zástupcov, majiteľov, alebo dokonca aj majiteľov. Toto je výstup, ktorý je vám predložený dnes na rokovanie. Samozrejme, že takýto postup sme zvolili z toho dôvodu, aby bol už záväzok aj z našej strany jasný, aby sa ďalej nepokračovalo v nejakom rokovaní s ďalšími záujemcami. S tým, že už na ďalšie riadne zastupiteľstvo dnes teda by sa schválil tento zámer, s tým, že by ste buď teda súhlasili alebo nesúhlasili s odkúpením toho hradného kaštieľa, s tým, hradného paláca, pardon, s tým, že teda predmetom schvaľovania bude kúpna zmluva predložená už na marcovom zastupiteľstve presne s jednotlivými detailami a ustanoveniami, tak, aby ste mali kompletný tento materiál, tak, aby ste sa mohli k nemu vyjadriť, pripomienkovať, respektíve navrhovať, pokiaľ sa budete rozhodovať, aby v skutočnosti sa rozhodovali podľa svojho vedomia a svedomia. Takže, z mojej strany, kolegyne, kolegovia, všetko, ja by som len teda poprosil zároveň aj členov jednotlivých komisí, či toto bolo predmetom rokovaní, za akým výsledkom, aby sme si možno uzrejmili posledné výstupy z jednotlivých týchto vašich poradných orgánov. Nech sa páči, pán predseda. Tak začnem asi ja. Tak ako už bolo avizované, v podstate nebudem sa teraz venovať tým dátumom, je to obsiahlo tie zápisnice spísané, keďže predpokladám, že všetky tie zápisnice kolegovia majú. Tak sme sa aj my ako komisia stretli dvakrát, raz samostatne a raz toho 26. januára spoločne, nie, to bola mestská rada, 36.2. No, skrátka, mali sme spoločné zasadnutie komisie financií aj výstavby s tým, že boli prezentované jednotlivé výstupy z tých rokovaní, tak ako je to uvedené v tej zápisnice. Keďže prebehla aj diskusia s tým, že už možno je aj za vhodné ten kaštieľ v podstate dostať do svojho vlastníctva, teda vlastníctva mesta, nakoľko ten dotyčný pán majiteľ prezentoval, že už dospel k názoru, že bude predávať tento predmetný kaštieľ. My sme na tej komisie urobili v podstate záver tým, že odporúčame ten kaštieľ odkúpiť za tú kúpnu cenu stanovenú tých 145 000 eur. Ja neviem, skôr by som to nechal asi do rozprávy, ak bude mať niekto nejaké dotazy alebo otázky, aby sme vedeli zodpovedať potom už ľudia alebo pán primátor. Samozrejme, na začiatku tohto bodu alebo respektíve podbodu. Nech sa páči, pani predsednička finančnej komisie. V podstate odtedy, ako sme naposledy na mestskom zastupiteľstve hlasovali o kúpe tohto horného kaštieľa, tak medzi tým prebehli ešte teda dve stretnutia, kde sa stretla mestská rada, potom bolo to spoločné stretnutie komisie financií a výstavby. S tým, že komisia financií vlastne takisto odporúčala kúpu tohto kaštieľa, s tým ovšem, že je jasné, že priority, ktoré mesto malo stanovené, ako je oprava školky, chodník a tak ďalej, zostanú zachované a peniaze na ne takisto sú vlastne v rozpočte. Hej.
Čiže už ďalej o financovaní kaštieľa sa môžeme baviť v rozprave a tak ďalej. Takže my odporúčame ako komisia financií kúpu. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme v tomto bode. Otváram k tomuto bodu diskusiu. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. A to, čo prezentujem, je môj názor osobný, možno, že niekto sa stotožní s ním. Som veľmi rád, že ideme kúpiť ten kaštieľ, že to bude vo vlastníctve mesta, lebo asi mesto zaručí to, že nakoniec bude opravený. Ale trošku ma mrzí na druhej strane, že sme to neurobili možno pred pár rokmi, dneska mohol byť opravený a mohli sme ho mať možno za lacnejšiu sumu, ako ho dneska odkúpujeme, aj v horšom stave je momentálne už určite za tých pár rokov. A takú otázočku, čo by som mal na mesto, chcel by som vedieť, za koľko bol vtedy vydražený ten kaštieľ, za koľko ho ten majiteľ kúpil, aby som si spravil taký obraz, koľko na tom zúročil peniaze. Plus minus. Lebo investícia bola dobrá. Pre neho. Zrejme. Áno, takže to, čo môžem, tak odpoviem ja. Ja som to už niekoľkokrát opakoval, prečo my, alebo odtedy, ako ja som nastúpil do funkcie, sa tento kaštieľ jednoducho nedostal do vlastníctva. Musím to zopakovať celé a znovu, ale nevadí. Takže keďže sme začali rokovania s tým majiteľom o stave tohto kaštieľa, akonáhle som nastúpil do funkcie, to bolo v priebehu prvého pol roka. Takže bolo deklarované, že veľmi krátkej dobe začne realizovať ten zámer, s ktorým ho nadobudol. Keďže sa nič nedialo, tak následne v tom roku, niekoľkokrát bol vyzvaný, následne druhý rok, ako som pôsobil v funkcii, som ako mesto iniciovali štátny stavebný dohľad cez stavebný úrad v rámci platnej legislatívy, aby si plnil svoje vlastnícke povinnosti k tejto nehnuteľnosti. Nakoľko s doručovaním písomnosti a rozhodnutí a správne konanie bolo veľmi zložité a zdlhavé, preto aj ja sám sa ďalej chcem vyvarovať takejto ďalšej situácii, lebo mám skúsenosti. Bola mu uložená sankcia, voči ktorej sa odvolal správny orgán, znovu nám vrátil na prešetrenie, pretože posudzovali ju ako neprimeranú. Znovu sme stratili ďalší čas, znovu sme nastúpili s celým mechanizmom správneho konania, vyrúbila sa ďalšia pokuta, tá nadobudla pravoplatnosť, potom už pôvodný majiteľ nereagoval, nakoľko my sme sa rozhodli, že túto nehnuteľnosť, respektíve túto pohľadávku začneme vymáhať exekučným konaním, ale vzhľadom na to, že bola novela zákona čo sa týka konkurzu a vyrovnaní, tak my tým, že sme evidovali túto pohľadávku v tej výške, ako bola uložená sankcia ako mesto, my sme nemohli byť účastníkmi dražobného odpredaja, kde teda táto nehnuteľnosť bola predmetom takéhoto odpredaja, samozrejme, lebo my sme museli čakať len na uplatnenie našej pohľadávky. Takže toto bol taký vážny zádrhel, prečo my sme sa k tomu nedostali, alebo respektíve za môjho pôsobenia sme sa k tomu nedostali. V tejto dražbe uspel zatiaľ súčasný majiteľ, ktorý tam je. Neviem, toto sú veci, za ktoré to vydražil predmetom jeho nejakého know-how, ale pokiaľ viem, tak bola vyvolávacia cena 33 tisíc, a keďže nebolo viacej záujemcov, tak predpokladám, že plus teda možno nejaký poplatok za to, čo sa tam zúčastnili, tak jednoducho za takúto sumu toto nadobudol do vlastníctva. Pokiaľ viem, tak bol úspešný v dvoch projektoch, kde spolufinancoval, ale taktiež neviem v akej výške a v akom pomere, z grantového systému Ministerstva kultúry dve investície. Jedna bola dotovaná rozsahom 17 tisíc eur, druhá 14 tisíc, ktoré pri predaji predmetnej nehnuteľnosti musí vrátiť pôvodný vlastník, takže ten zisk, o ktorom sa hovorí, ako sa to aj interpretovalo aj v mnohých médiách, že 36-násobný a neviem, čo sa v Žarnovici deje, tak jednoducho treba uvádzať pravdivé čísla, pravdivé údaje, pretože toto pri podpisovaní zmluvy je úplne jasné aj súčasnému vlastníkovi, že tie peniaze, ktoré získal z grantového systému, zo štátneho rozpočtu, tak bude musieť vrátiť, pokiaľ túto nehnuteľnosť sa rozhodne odpredať. Takže minimálne o tejto sume, o ktorej sa bavíme, to je niekde 31 tisíc, tak bude musieť vrátiť.
akú mieru spolufinancovania, ako má podpísané zmluvy, to ja skutočne neviem, pretože grantový systém je taký, ako vám schválí konkrétne ministerstvo. Niekde môže byť spolufinancovanie vyžadované o výške 40, 50, 60, 70%, záleží, koľko peňazí je v rozpočte a koľko je žiadosti na tieto granty. Takže pravdepodobne tá jeho investícia musela byť minimálne v rozsahu aspoň 50%, pretože nižšie spolufinancovanie tieto inštitúcie, naše teda ministerstva, ktoré majú takéto grantové mechanizmy, jednoducho nepodpisujú. To znamená, že vždy viacej žiadajú od toho žiadateľa, aby prispel vlastnými zdrojmi, ako sa prispieva z rozpočtu. Takže môžeme sa len domnievať, že v takomto objeme mal výdavky, ktoré boli s tým spojené a aj teda následne, ktoré budeme musieť vrátiť. Takže to sú len možno veci, ktoré viem a ja možnosť dokumentovať, preto ja som taktiež neodporúčal v tých prvých momentoch, keď táto nehnuteľnosť bola na predaj, aby sme ju odkupovali v takých navrhovaných sumách, ako sa spomínalo. Ale určite aj v tomto materiáliku si nájdete, že čo už všetko vlastní ten predávajúci a čo bude teda aj predmetom predaja tejto nehnuteľnosti. Určite ste si to našli, je to v tom materiále, takže je to dosť značné množstvo podkladov a vypracovaní, ktoré tak či tak my budeme v budúcnosti musieť dokladovať pri správnych konaniach alebo pri stavebnom konaní alebo podobne. Takže toto je tiež majetok, ktorý, alebo teda sú to tiež nie malé výdavky, ktoré boli spojené so získaním takýchto materiálových podkladov. Takže toto si tam započítaval. Skutočne ja už potom neviem, aké tie náklady boli, pretože on ako súkromná osoba nevedie presné účtovníctvo a aj nemusí, pretože nie je predmetom zdaňovania. Jednoducho je to súkromný vlastník, ale tieto podklady má a sú ochotní nám ich odpredať. Takže to je zhruba asi všetko, čo by som mohol ja povedať k tomu, čo bola položená otázka, ale skôr tá otázka je asi z časového hľadiska zle položená, pretože skutočne by sme sa mali vrátiť o niekoľko rokov ešte dozadu a tam možno stojí tá otázka, alebo tá otázka by bola na mieste, že tento majetok, ktorý bol nadobudnutý, prečo sa vôbec odpredával za takú sumu, pretože znalecký posudok, ktorý bol robený na túto nehnuteľnosť, keď bola odkupovaná do vlastníctva mesta, bol na hodnotu 730 000 slovenských korún. Takže ja osobne si myslím, že tam treba klásť tieto otázky, lebo od tej doby, ako ja som vo funkcii, tak som robil všetko preto, aby táto nehnuteľnosť nechátrala, aby si plnili vlastníci svoje povinnosti, až do tohto štádia, kedy skutočne poslední vlastníci sa veľmi seriózne vyjadrili, pokiaľ som ich znovu kontaktoval presne s takýmto úmyslom, že čo sa teda ďalej deje a čo sa bude diať, tak jednoducho mi oznámili, že zvažujú odpredaj tej nehnuteľnosti, pretože nemohli byť žiadateľmi zo štrukturálnych fondov, pretože tam pri obnove takýchto kultúrnych pamiatok bola jedna zo základných požiadaviek, že v takejto nehnuteľnosti by už musela sídliť pamäťová inštitúcia, vzhľadom na to, že to kúpili ako prázdnu nehnuteľnosť, to znamená, že nesídla tam žiadna pamäťová inštitúcia, to sú galérie, stále expozície, múzea, archívy, budovy verejnej správy alebo štátnej správy, ktoré využívajú takéto nehnuteľnosti zaradené v zozname kultúrnych pamiatok, ale aj súkromní vlastníci môžu vlastniť takéto nehnuteľnosti a sú využívaní na takýto účel. To znamená, že kvôli tomuto nemohli byť žiadateľmi zo štrukturálnych fondov a preto keď zistili, že je to dosť veľký problém naďalej pokračovať s dostavbou, respektíve s rekonštrukciou a opravou tohto
Hradného paláca, tak oznámili, že teda zvažujú odpredaj a samozrejme, že v prvom momente ja som povedal, že teda aby sme sa zišli, pretože o toto mestu stále išlo aj v minulosti, aby táto kultúrna pamiatka nabrala trošku dôstojnejšiu vizáž a určite sme prístupní na nejaké rokovania. Toto je výsledok celej tej genézy, na ktorú ste sa pýtal, o ktorej ja viem niečo povedať. A to, čo viem, tak to som v stručnosti povedal. Takže skutočne aj tie články v médiách, ktoré sa objavili, sú poviem to slušne, mierne zavádzajúce, že sa tu nejaké špekulácie teraz momentálne robia a 36 násobok a podobne. Nie je to o tom. Táto nehnuteľnosť, treba povedať, že prečo v minulosti sa takáto nehnuteľnosť predala za takú sumu a ešte ten celý kúpno-predajný akt bol zrealizovaný kúpno-predajnou zmluvou, ktorá mala veľmi vágne ustanovenia voči vymožiteľnosti si toho prísľubu, ktorý tam bol ohľadne rekonštrukcii. To znamená, že ani jeden článok v tej zmluve o tomto nehovorí, že by ho striktne zavezal, inak v prípade toho, že by si každý by mohol, alebo teda každá zo zmluvných strán by mohla odstúpiť od tejto zmluvy. Bohužiaľ, mi sa nedal s touto zmluvou robiť, pretože ja keď som taktiež, to bolo tiež z prvých vecí, keď som nastúpil, tak túto zmluvu som si nechal posúdiť aj teda právnemu zástupcovi mesta a skutočne mi povedal, že takáto vymožiteľnosť pre nás ako bývalého vlastníka vôbec nevyplýva z tejto zmluvy a tej zmluvy sa vôbec nedá chytiť. Takže bohužiaľ, hovorím, ja som sa snažil, teraz sme po nejakom čase bode rozhodovania a ja si myslím, že na základe toho, čo viete, aj to, čo som vám povedal a čo sme sa vlastne všetci snažili, sa rozhodneme správne. Nech sa páči, sme ešte v bode rôzne, teda v bode 1 pokračujeme v rozprave k tomuto návrhu. Tie materiály máte tam priložené. Je fakt pravda tá, že s touto nehnuteľnosťou, aj s touto nehnuteľnosťou, ktoré momentálne sedíme, my nie sme vlastníci tejto nehnuteľnosti. A taktiež na tejto nehnuteľnosti boli v minulosti preinvestované nemalé prostriedky a taktiež bola odpredaná táto nehnuteľnosť bez toho, že by skutočne mesto nejakým spôsobom alebo tí, ktorí o tom mohli rozhodovať, by zvažovali, že kde budú vôbec sídliť nejaké reprezentačné priestory tohto mesta, minimálne, ktoré si myslím, že takéto mestečko by malo mať, už čo sa týka samotnej histórie tohto mesta. Aj keď táto nehnuteľnosť, kde teraz momentálne sme, máme právo užívať tieto priestory, ale ako som povedal, mesto ich nevlastní, a nie je to národná kultúrna pamiatka, kdežto Hradný kaštieľ, Hradný palác teda, pardon, je národná kultúrna pamiatka. Dobre, nech sa páči, sme tu, pýtajte sa, pán poslanec. Aby som sa chcel opýtať, celý predmet dnešného zastupiteľstva je teda Hradný palác, ale ja by som sa chcel opýtať nie len samostatne ako budovu, ale predmetom kúpy budú aj nejaké tie statické posudky, správy o hradnom múre, o archeologické výskumy a takéto veci. Tak som sa chcel opýtať, že či sú ešte niektoré tieto správy, alebo či sa vôbec budú dať použiť, lebo každý vieme, že má to svoje nejaké časové obmedzenie, či mesiac, 2 mesiace, 3 mesiace, aby sme to zase nemuseli nejako všetko dávať dokopy, lebo to budú tiež na takéto správy a posudky zase ďalšie poroky do plusu. I keď nič nedá robiť, keď to nebude plňať požiadavky, tak to bude musieť spraviť, ale podľa možnosti z týchto všetkých správ, čím najviac, aby boli ešte použiteľné. Tak, určite áno. Čiastočne je to pravda, čiastočne nie, že by sme mali ďalšie náklady spojené, pretože napríklad spomeniem len
reštaurátorský archeologický výskum, ktorý sa realizoval na tejto nehnuteľnosti, ten už je k dispozícii na pamiatkovom úrade. To znamená, že pamiatkový úrad až vtedy povolí akékoľvek nakladanie ďalšie na základe týchto, s touto nehnuteľnosťou alebo aj realizáciu nejakého projektu, až na základe toho, že má tieto výskumy k dispozícii, tieto materiály, pretože presne vie podľa nich, čo sa nachádza na tejto nehnuteľnosti, respektíve aj čo sa nachádza konkrétne v samotnej stavbe. To znamená, že toto sú materiály, ku ktorým my sa už nebudeme musieť vrácať a tieto sú k dispozícii na pamiatkovom úrade. Takže akurát my, keď pôjdeme s nejakým projektovým zámerom, tak vždy oni budú posudzovať, či je možné, aby tieto nálezy, ktoré tam boli v týchto dvoch materiáloch, neboli nejakým spôsobom znehodnotené alebo kontraproduktívne s tým zámerom, ktorý by mesto mal. Takže toto nie je statický posudok. Ja predpokladám, že pokiaľ sa nezhoršil ten stav stavby, a to sa nezhoršil, pretože musím povedať aspoň na adresu súčasných majiteľov, že keď mesto ich vyzvalo, tak veľmi promptne reagovali, ja neviem, pokiaľ sa niečo uvoľnilo, pokiaľ sa narušil strešný pláž, tak aby ho zabezpečili, aby nedošlo k ďalšiemu zhoršovaniu. To zase treba povedať pravdu, hej, a dosť je dôležité, že sa za ich vlastníctva zrealizovala aj sanácia oporného múru, ktorá bola jedna zo základných podmienok, čo týka aj posudzovania statiky tejto stavby, aby oporný múr nebol jeden z tých dôvodov, kde by, alebo v tej časti, kde bol silne narušený, aby nedochádzalo aj k statickému poškodzovaniu samotnej stavby tohto kaštieľa. Takže to sa tiež podarilo zrealizovať, samozrejme aj za pomoci toho grantového mechanizmu, ale je to fakt pravda. Takže nejaké veci sa zrealizovali, určite ten stav nie je horší, ako keď ho kupovali, ale jednoducho čas beží a tým stavbám to rozhodne, alebo tejto stavbe to neprospieva. Pretože môj osobný názor je, a určite vy všetci budete o tom rozhodovať, my budeme v prvom momente pri kúpe tejto nehnuteľnosti zabezpečiť nielen finančné krytie na prevod tejto nehnuteľnosti, ale aj sanáciu strešného plášťa v prvom momente a odvedenie všetkých vôd z tohto pozemku, pretože táto stavba bude až vtedy, dá sa povedať, ochránená a získame nejaký čas na schvaľovanie nejakého projekčného a investičného zámeru ako zastupiteľstvo, bez toho, že by sme mali obavy, že by sa zhoršoval stav tejto nehnuteľnosti. Obnova strešného plášťa v prvom rade s tým, že aj odvodňovacie systémy by sa museli zrealizovať jednoducho. Nesmie, tá stavba musí byť zakrytá, musí byť suchá, nesmie vlhnúť ani z vrchu, ani zo spodu. A potom získame čas v priebehu tohto roka, ako ďalej naložiť s touto stavbou. Toto je môj osobný názor aj na to, čo si sa pýtal. Hej, takže niečo z toho je v prospech, aby sa nám jednoduchšie postupovalo pri vybavovaní nejakých povolení alebo posudkov alebo stanovisk príslušných správnych orgánov. Dobre, nech sa páči, sme ešte v tomto, čokoľvek, pokiaľ nebudeme hlasovať, nech sa páči, pán poslanec Beck. Ešte sa opýtam jednu vec, keď ho kúpime, čo by som bol teda rád, aby sa to odsúhlasilo. Máme nejaký program na to, že v akých rokoch, alebo môžeme do toho my investovať, potom žiadať o nejaký grant, alebo nesmie sa dávať vlastné prostriedky, alebo vlastne ako to je, alebo taká cieľová suma na nejaké zastrešenie, zastabilizovanie tej budovy, či je nejaká dispozícia, akože nejaká štúdia spravená. Že koľko by to tak mohlo stať plus minus? No, zhruba tie odhady, ktoré tam boli, ale viete to, ja si myslím, že to tak či tak budeme musieť už vo vlastnej réžii si dať posúdiť nejaký základný rozpočet, ale určite pokiaľ by sme chceli do reprezentatívnej podoby túto stavbu dostať, tak ja sa domnívam, že to je niekde čiastka okolo 800 000 eur. To je môj osobný odhad. Ja budem veľmi rád, keď by sme sa dostali o 200 000 nižšie, ale všetci dobre vieme, že toto nie je tak jednoduchá malá stavba, ale myslím tým včetne kúpenia alebo vysporiadania tejto nehnuteľnosti. Takže toto je môj predbežný nejaký odhad. Uvidíme, čo na to povedia
hlavne projektanti, ktorí sú spôsobili a ktorí sa zaoberajú s takýmito stavbami. My už v minulosti sme o tom hovorili, že pravdepodobne koho oslovíme, tí, ktorí už robili nejaký zámer projekčný tu. To sú ľudia, ktorí sa venujú takýmto skutočným historickým budovám, ktorí sa špecializujú na to, takže budeme musieť počúvať veľmi pozorne a podľa toho sa rozhodovať. A samozrejme, že treba zvažovať aj to, aby sme túto stavbu, ktorú dostaneme do majetku a v prípade jej rekonštrukcie, aby sme aj ten mechanizmus prevádzkovania takéto nehnuteľnosti, aby sme mali skutočne veľmi dobre nastavený, lebo ja osobne mám určitú predstavu, keď prídeme ku konkrétnym nejakým návrhom, samozrejme, že to musia ľudia povedať, samozrejme, samotný projektant, či je možné také inštitúcie, o ktorých budeme zvážovať, či tam budeme môcť umiestniť, či na také využitie budeme môcť tú stavbu využiť, pretože neviem, či niektorí viete, ako vlastne vyzerá vnútra tá stavba, ale určite mnohí ste už tam boli, takže on vlastne je na každom poschodí zhruba asi 6 miestností. Takže uvidíme, že či sa to bude dať možno využiť na väčšie priestory, možno takéhoto charakteru, takýchto rozmerov, ako je toto, ale to skutočne musia povedať statici, projektanti a odborníci na slovo zatí. A potom tie varianty určite, že budú predmetom roka aj finančnej komisie výstavby, určite budeme priebežne informovať aj vás, pokiaľ definitívne sa budeme snažiť o nejakú realizáciu toho projektu finálne. Nech sa páči, sme ešte... Možno ja ešte ťa doplním, že ako výsledok toho rozhodnutia v podstate, že je tam ten návrh na tú sumu, aká je navrhovaná, určite je to, že s tým, že ak sa my chceme uchádzať o nejaké granty alebo už nejaké dotácie, tak jedným zo základných a prvotných podmienok bolo deklarovať, že tá nehnuteľnosť je de facto naša. Ináč by sa s nami, pochybujem, niekto bavil, pokiaľ my nebudeme deklarovať, že to je v našom vlastníctve. Len na doplnenie. No, niektoré tieto mechanizmy sú zamerané aj na kúpu takejto nehnuteľnosti, ale samozrejme, že to sú už rôzne mechanizmy, aj treba systém norských fondov, ale tie informácie, ktoré mám, sú hodnoverné. Tento mechanizmus tento rok nebude k dispozícii, pretože v tomto mechanizme sú len dofinancované schválené projekty v minulosti a ktoré neboli finančne celkom vykryté, čo sa týka žiadosti tých žiadateľov, takže tých 10 miliónov eur, ktoré boli ešte k dispozícii, tak budú prerozdelené pre všetky tie projekty, ktoré už boli schválené, ale nie v takých čiastkách, ako žiadali tí žiadatelia a nový mechanizmus sa nebude otvárať zatiaľ, teda tento rok. Takže určite ja sa budem snažiť o poskytnutie mimo rozpočtových zdrojov, teda mimo našich vlastných zdrojov a samozrejme o poskytnutie nenávratných zdrojov, to sú totiž to najlepšie, nenávratné finančné príspevky z akýchkoľvek mechanizmov, ktoré budú k dispozícii a dalo by sa použiť na tento inštitút. My sme už rokovali aj so zástupcami finančných spoločností, zatiaľ tak predbežne budete mať k dispozícii informáciu už na tom marcovom zastupiteľstve, kde skutočne vedia z veľmi výhodných zdrojov, kde sa to percentuálne úročenie hýbe niekde skutočne okolo 1%, čo už sa dá porovnávať so štátnym fondom rozvoja bývania, ktorý je dotovaný. Takže dnes sú momentálne na trhu takto lacné peniaze pre vašu informáciu. Sú to peniaze z úverových linie, ktorými disponujú na Slovensku niektoré finančné inštitúcie, ale v podstate tieto peniaze sú z Európskej investičnej banky, pretože momentálne je pretlak peňazí na trhu a aj Európska investičná banka dokonca veľmi, veľmi ústretové poskytuje takéto úverové linky, ale samozrejme pre verejné inštitúcie. To znamená, že obce, mesta, verejné inštitúcie, samosprávne inštitúcie, takže sú tie peniaze k dispozícii a dokonca už sú tak výhodné tie peniaze, že netreba zvažovať o tom,
za každú cenu používať vlastné peniaze, pretože vlastné peniaze takéto inštitúcie vám neposkytnú bez nejakého projektového zámeru, to znamená na drobné spolufinancovanie, poviem príklad, ako teraz máme nastavené, že už vieme, že je výzva na materskú škôlku, vieme, že je výzva na druhú materskú škôlku, to znamená, že pôjdeme s jedným spolufinancovaním, druhým spolufinancovaním, tretím spolufinancovaním na ulicu Partizánsku s chodníkom, pretože už máme podpísanú zmluvu s firmou externou, ktorá bude zabezpečovať cez elektronickú aukciu, elektronickú aukciu verejné obstarávanie. To znamená, že to som chcel dopovedať, že tam budeme potrebovať čiastkové spolufinancovania a na takéto zdroje veľmi nerady finančné inštitúcie poskytujú. To znamená, že poskytnú sumu a na 15 spôsobov spolufinancovania alebo 15 investícií. Takže tieto vlastné zdroje bude výhodnejšie mať k dispozícii my, podľa toho, kedy budeme takéto zdroje potrebovať, po prípade teda aj sanovať havarijné situácie, keby nebodaj sa nejaké veci diali, čo teda zo zákona musíme. No a tieto finančné inštitúcie by sme možno oslovili v celkovej sume. Zatiaľ ja zvažujem o kúpe a nevyhnutnej rekonštrukcii strešného plášťa a drenážneho systému, to znamená aj odvodu tejto povrchovej vody z tejto stavby. A s tým, že teda prislúbili, že potom by nám vedeli zlúčiť tento úver v jeden a dokonca sú tam možnosti prolongácií, dokonca môžeme si nastaviť svoju dlhovú službu tak, aby sme si neohrozili ešte iné čerpanie. To znamená, že tak ako nám klesá dlhová služba, ja neviem, treba na kultúrnom dome, pretože tam už skutočne sme veľmi vysokú sumu uhradili, tak dokonca nám môže nastaviť do takej výšky. To znamená, že percentuálne my stále budeme mať rovnakú dlhovú službu, akurát, že to bude nastavené, že tak, keď sa nám budú znižovať splátky, tak tieto sa nám budú zvyšovať podľa toho. Ideálne s jednou inštitúciou o tom rokovať, pretože dajú sa vyrokovať veľmi, veľmi dobré podmienky. Dnes, kto nečerpá takéto zdroje, myslím si, robí veľkú chybu, pokiaľ má nehnuteľnosti v takom stave, že mu naďalej chátrajú a že pokiaľ dnes si z lacných peňazí nesanuje tento stav, tak v budúcnosti môže potrebovať ďaleko viacej, ako sú úrokové sadzby, niekoľkonásobne. Hej? A o tom sa hovorí, že tam vzniká potom takzvaný bilančný dlh, to znamená vnútorné zadlženie. A to je o tom možno na dlhšie debaty a určite vždy, keď budeme rokovať o zámere s týmto kaštieľom, tak vždy to rozoberieme skutočne dopodrobna aj čo sa týka samotných komisí, či už komisí výstavby, aj komisí financií a správy majetku. A samozrejme aj samotnom rokovaní zastupiteľstva. Dobre, kolegyne, kolegovia, sme ešte pri tomto bode. Pokiaľ nie sú ďalšie dotazy a otázky, tak ja, až by ste dovolili, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie. Prosím vás, v tom upravenom materiáliku, tam bola tá zmena v tej druhej časti. Takže ten upravený materiál máte pred sebou. Môžem teda uzavrieť diskusiu k tomuto bodu. Pokiaľ áno, nechám teda kolegyne, kolegovia hlasovať o návrhu na uznesenie. Na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie ponuku pani inžinierky Gabriele Cetovej, rodinej Vyčanovej a tak ďalej, ako je uvedené v texte, čo sa týka pozemku, parcelného čísla a stavby súpisné za kúpnu cenu, tak ako je uvedené v texte, 145 000 eur. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Pokiaľ dobre vidím, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem vám všetkým, pretože myslím si, že aj tá anketa, ktorá bežala na oficiálnej stránke, jednoducho potvrdila to, že aj väčšina tých respondentov sa vyjadrila 90% za kúpenie tejto národnej kultúrnej pamiatky. Takže dovolte mi teda, aby sme pokračovali v tomto bode ešte s druhým uznesením, kde Mestské zastupiteľstvo
schvaľuje kúpu nehnuteľnosti zapísané v katastri nehnuteľnosti pre kúpu pre katastrálne územie Žiarnovica v liste vlastníctva, tak ako je uvedené v texte, to znamená teda samotná realizácia tohto, tejto kúpy. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže bola ľudu, aspoň v ankete, bola rešpektovaná. Takže ďakujem pekne, prejdeme, kolegyne, kolegovia, k druhej časti tohto bodu a je to časť materiál 3.2, kde je predložená žiadosť Speedway klubu Žiarnovica o poskytnutie mestského pôchodrážneho štadióna, ale na základe toho, že táto žiadosť nemala byť predmetom rokovania a nebola ani v jednotlivých komisiách, nakoľko sme chceli skôr vyjsť v ústretí žiadateľovi, ale medzi tým bola doručená ďalšia žiadosť, ktorá koliduje s jedným z termínov, kde je v žiadosti žiadateľa uvedený presne takisto na tento areál, respektíve časť tohto areálu, aby bol využitý na iný účel. Takže tak či tak, to bude musieť ísť do komisie a komisie, aby rozhodli, pretože je to, je to kompetencia komisie, takže ja si dovolím tento bod stiahnuť. Vrátime sa k tomu 8.3. Máme to za chvíľu a potom už rozhodneme tak, aby sa zohľadnili všetky žiadosti žiadateľov. Dobre? Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 4 a je to správa hlavnej kontrolky mesta Žiarnovica o výsledkoch kontrol. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka. Takže v súlade so zákonom o mocnom zriadení predkladám správy z ukončených kontrol. Správa teda obsahuje informácie o dvoch ukončených kontrolách. Prvou z nich je kontrola, ktorá bola vykonaná na základe plánu kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2015 a predmetom kontroly bolo dodržiavanie a uplatňovanie zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene doplnení niektorých zákonov pri použití dotácií z rozpočtu mesta. Kontrolovaným subjektom bola rímskokatolícka cirkev farnosť Žiarnovica a kontrolou bolo overené hospodárenie s finančnými prostriedkami poskytnutých z rozpočtu mesta v dotácii za rok 2014 a v dotácii za rok 2015. Kontrolou neboli zistené nedostatky porušenia zákona alebo všeobecne záväzného nariadenia mesta a teda z kontroly bol vypracovaný záznam. Druhou kontrolou, ktorá bola do rokovania tohto zastupiteľstva ukončená, je kontrola, ktorá bola vykonaná na základe plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2016. Je to kontrola zameraná na dodržiavanie a uplatňovanie všeobecne záväzných právnych predpisov týkajúcich sa evidencií a vyvolania sťažností a petícií. Kontrolou bolo zistené, že v roku 2015 mesto prijalo 3 sťažnosti a prešetrovalo jednu sťažnosť z roku 2016, ktorá teda bola doručená mestu na konci roku 2014. Jedna zo prijatých sťažností v roku 2015 bola presunutá na prešetrenie a vybavenie v roku 2016. Všetky tri prešetrené sťažnosti boli, ich výsledkom prešetrenia bolo, že sťažnosti boli neopodstatnené. Petície, čo sa týka petícií, tak tie v roku 2015 neboli doručené ani jedna mestu Žiarnovica. Kontrolou teda nebolo zistené porušenie zákonov a vnútorných predpisov mesta a kontrola teda bola ukončená správou. To je v tejto veci všetko. Ďakujem pekne. Pani hlavnej kontrolórke, chcem sa opýtať, máte niekto k tomuto materiálku nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta o výsledkoch kontrol, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal.
nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 5, správa o činnosti hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica za rok 2015. Nech sa páči, znovu máš slovo. Takže v súlade s paragrafom 18F zákona o obecnom zriadení predkladám správu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky mesta za rok 2015. Kontrolná činnosť bola vlastne vyvíjana v súlade s spomenutým právnym ustanovením a vlastne bola v súlade aj s plánmi kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2015 a na druhý pol rok 2015. Čo sa týka výkonu kontrolnej činnosti, v roku 2015 bolo vykonaných 16 kontrol subjektov, ktoré teda podliehajú kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra. Z uvedených kontrol bolo 5 kontrol v subjekte Mestský úrad Žarnovica, 7 kontrol v rozpočtových organizáciách zriadených mestom, 3 kontroly v právnickej osobe založené mestom a 1 kontrola v právnickej osobe, ktorej mesto poskytlo účelové dotácie z rozpočtu mesta. Vo 8 prípadoch kontrol boli zistené nedostatky a na základe týchto nedostatkov boli vypracované správy z kontrolnej činnosti. Celkom bolo prijatých na základe týchto správ 37 opatrení na odstránenie nedostatkov. V 8 prípadoch kontrol bol vypracovaný záznam na základe skutočnosti, že neboli zistené porušenia zákonov a vnútorných predpisov. V správe nájdete aj vymenované právne ustanovenia, teda zákony, na ktoré bol výkon kontrolnej činnosti zameraný. V sledovanom období, teda v roku 2015, boli vykonané kontroly na mestskom úrade, zamerané na príjmanie, evidovanie, vybavanie sťažnosti, teda na dodržiavanie zákona o sťažnostiach a zákona o teda petičnom práve. Z tejto kontroly bola vypracovaná správa a bolo prijaté jedno opatrenie na základe kontrolných zistení. Správa bola predložená mestskému zastupiteľstvu dňa 24.2.2015 na jeho zasadnutí. Ďalšou kontrolou bola kontrola dodržiavania a uplatňovania zákona o miestnych daniach a miestnych poplatku za komunálne odpady pri narodených deťoch a občanoch, ktorí sa prihlásili na trvalý pobyt v kontrolovanom období. Kontrolované obdobie bolo obdobie od 1.1.2010 až do 31.12.2014. Z tejto kontroly bola vypracovaná správa, na základe ktorej bolo prijatých 6 opatrení a správa bola predložená mestskému zastupiteľstvu z tejto kontroly na rokovaní 8.9.2015. Ďalšou kontrolou bola kontrola zameraná na dodržiavanie zákona o cestovných náhradách v podmienkach mesta Žarnovica. Z tejto kontroly bola rovnako vypracovaná správa a boli prijaté 3 opatrenia. Správa kontrolórky bola predložená na zastupite mestského zastupiteľstva 8.9.2015. Ďalšou kontrolou vykonanou v meste Žarnovica, teda subjektu mesto Žarnovica, bola kontrola dodržiavania všeobecne záväzných právnych predpisov a zákona pri poskytovaní účelových dotácií z rozpočtu mesta za rok 2014. Kontrola bola ukončená správou, na základe kontroly bolo prijatých 7 opatrení na nápravu nedostatkov a odstránenie ich príčin. A správa kontrolórky bola predložená na zasadnutie mestského zastupiteľstva 18.11.2015. Ďalej v roku 2015 boli vykonané kontroly v rozpočtových organizáciách zriadených mestom. Prvou z kontrol bola kontrola uzatvorených nájomných zmluv na nebytové priestory a príjmov vyplývajúcich z týchto zmluv. Kontrola bola vykonaná v Základnej škole Žarnovica. Vypracovaná bola správa z kontroly, na základe ktorej bolo prijatých 9 opatrení. Správa bola predložená na rokovanie mestského zastupiteľstva 30.6.2015. Ďalšia kontrola dodržiavania zákona o cestovných náhradách bola uskutočnená v subjekte Základná umelecká škola Žarnovica.
Kontrola bola ukončená správou a boli prijaté tri opatrenia na odstránenie nedostatkov. Mestské zastupiteľstvo malo predloženú správu 15.12.2015. Dodržiavanie zákona o cestovných náhradách som ďalej kontrolovala aj v centre voľného času Žarnovica. V tomto subjekte takisto bola spracovaná správa na základe kontrolných zistení a bolo prijatých 5 opatrení na nápravu nedostatkov zistených kontrolov. Správa kontrolorky bola predložená 15.12.2015. V súlade so zákonom o obecnom zriadení je kontrolovaným subjektom aj rozpočtová organizácia založená právnická osoba založená mestom, čiže SROčka mesta. Tu som takisto kontrolovala dodržovanie zákona o cestovných náhradách. Z kontroly bola spracovaná správa na základe kontrolných zistení, boli prijaté 3 opatrenia a správa bola predložená na rokovanie mestského zastupiteľstva 18.11.2015. Ďalšou kontrolou vykonanou na základe oprávnení kontrola bola kontrola v právnickom subjekte Rímskokatolícka cirkev Žarnovica, ktorá bola príjemcom dotácií z rozpočtu mesta Žarnovica. Správa bola vlastne predložená na dnešné zastupiteľstvo v predchádzajúcom bode. Z tejto kontroly bol vypracovaný záznam, neboli zistené porušenia. Ďalej na základe ustanovení a povinností zo zákona 502 o finančnej kontrole boli vykonané kontroly plnenia opatrení prijatých na nápravu nedostatkov, ktoré boli vykonané v predchádzajúcom období. Týchto kontrol bolo 5, týchto kontrol bolo 7. Prvých 5 kontrol ešte vykonávala hlavná kontrolórka pani inžinierka Danka Mníchová. Zo všetkých týchto kontrol opatrení boli spracované záznamy vzhľadom na to, že neboli zistené porušenia a porušenia zákona, alebo teda porušenia prijatých opatrení. Výkon činnosti hlavného kontrolára teda nespočíva len v tej kontrolnej činnosti, ale sú to ďalšie úkony, ktoré v súlade so zákonom o obecnom zriadení kontrolóra vyplývajú. Tieto úlohy teda boli splnené pri vypracovaní odborného stanoviska k návrhu záverečného účtu mesta, odborného stanoviska k návrhu programového rozpočtu mesta na rok 2016. Ďalej vypracovanie správy z kontrolnej činnosti za rok 2014, ktoré predkladala ešte teda moja predchodkyňa. V závere správy nájdete ešte ďalšie činnosti, ktoré som ja ako aj moja predchodkyňa v minulom roku vykonávala. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Takže tento materiál máme prerokovaný. Chcem sa opýtať, máte niekto v predloženej správe pani hlavnej kontrolórky nejaký dotaz, pripomienky? Nech sa páči, otváram tomuto budú rozpravu. Pokiaľ nie, tak dovolte mi teda kolegyne, kolegovia, aby sa vám nechal teda dať hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta Žarnovica o kontrolnej činnosti za rok 2015. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 6, bod rôzne. Nech sa páči k tomuto bodu rôzne. Pani prednostka má tu jeden materiálik, nech sa páči. Ja by som len v stručnosti, ako viete, bola vykonaná na Mestskom úrade kontrola NKU a na základe zistenia bolo prijaté jedno opatrenie, kde splnením tohto opatrenia bola vlastne určená pani hlavná kontrolórka. Keďže ukladať úlohy ani opatrenia hlavnej kontrolórky nemôže ani pán primátor a ani už vôbec mestský úrad, tak by sme vás prosili, keby ste toto opatrenie vy schválili. Ako vidíte, znenie tohto opatrenia je vlastne citácia zákona, čiže to je to, čo hlavný kontrolór zo zákona má robiť. Aj robí. Aj robí.
ale keďže NKÚ trvá na tom, aby to opatrenie bolo v takomto znení prijaté, tak sme si dovolili vám predložiť jeho návrh. Takže týka sa to návratných zdrojov, ktoré sa nezapočítajú do celkového dlhu. Tak či tak to robí hlavná kontrolka. Neviem, sú to opatrení s prijatým uznesením, takže pokiaľ máte nejaký dotaz, môžete sa obrátiť priamo na pani hlavnú kontrolorku. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako máte tento materiál predložený, kde mestské zastupiteľstvo ukladá hlavnej kontrolorke pred prijímaním návratných zdrojov, tak ako v texte hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Sme v bode rôzne, nech sa páči, do bodu rôzne. No teraz neviem, kto bol prvý, pán poslanec Hubert. Nech sa páči. Dotaz na mesto. Za posledné roky máme nejakú správu ohľadne životného prostredia na kvalitu ovzdušia alebo vôd v našom meste alebo v tomto regióne tu? Ako takú nejakú, čo buď mesto nejak vedelo o nej, alebo niekto si ju vyžiadal, alebo niečo také? Nie je takýto materiál k dispozícii, ale momentálne spolupracujeme s odborom životného prostredia na okresnom úrade, môže bližšiu informáciu, alebo teda môže to potvrdiť aj pán poslanec, ktorý je zároveň prednosta okresného úradu, nakoľko tieto materiály neukladá nikto nikomu, aby boli k dispozícii, ale môže to byť materiál, ktorý môže určitým spôsobom limitovať rozhodovania. A musím upozorniť, že znovu, pokiaľ budú splnené všetky normy pre emisie, tento materiál je orientačný a vôbec nie je uplatniteľný voči tým, ktorí si budú žiadať ako potenciálne nejakí investori umiestňovanie nejakých prevádzok a tak ďalej. Ale nech sa páči, pán kolega. Ja to len v podstate doplním asi v takom duchu, že je záujem aj občanov takéto informácie žiadať zo strany životného prostredia. Momentálne tento dotaz, keďže bol prezentovaný na mesto, ja len potvrdím to, že mesto takýmto materiálom určite nedisponuje. Takéto materiály v podstate zastrešuje hydrometeorologický ústav, čiže SHMU, ale obávam sa, že tu tie údaje a tie tabulky, neviem, či sú dostatočne na toto územie postačujúce pre tých obyčajných občanov, čo sa na to dotazujú. Asi viem, kam tým mierite, na tú kvalitu ovzdušia, lebo tých dotazov je viac. Ak ešte doplním pána primátora, tak je v snahe vypracovať nejakú štúdiu. Ale či to bude nejaké záväzné, alebo pre niekoho dostačujúce preto, a občan či povie, že tak toto je dobré alebo nie, tak obávam sa, že až v takomto objeme to asi slúžiť nebude. Ja to doplním. My na základe tejto informácie skutočne aj zo pracovníkmi odboru životného prostredia sme absolvovali pracovné rokovanie, kde mesto skutočne pokiaľ bude vytipovaná takáto fyzická alebo právnická osoba, ktorá spracuje takýto materiál, takúto štúdiu, tak mesto je pripravené finančne zabezpečiť takýto materiál, ale skutočne je to len informatívny materiál, ktorého jednotlivé časti veľmi ťažko budú uplatniteľné, lebo sú na to iné správne orgány, ktoré sa môžu oprieť a ktoré majú kompetenciu, čo sa týka ochrany ovzdušia, sa vyjadrovať a záväzne sa vyjadrovať. My keby sme sa vyjadrili tak, že máme štúdiu, kde už, ja neviem, poviem, nejaké limity niekde stúpajú, okay, a my s tým nesúhlasíme, tak myslím si, že by sme vôbec neúspeli. My by sme maximálne mohli upozorniť príslušný správny orgán, že teda aby sa zvažovali nejaké limity, ale aj správny orgán nemôže sa odvolať na takúto štúdiu, pretože pokiaľ dotyčný subjekt splní deklarované limity a vydal by správny orgán takéto rozhodnutie, tak dotyčný subjekt si môže žiadať náhradu škody, ktorá by mu takýmto rozhodnutím správneho orgánu bola spôsobená. Toto je veľmi vratká pôda
A ja už som počul mnoho názorov na to, kde sa ako čo deje, len zatiaľ ani jeden kompetentný orgán nezistil, že sú porušované tu takéto príslušné normy. A niekoho viniť z toho, že nepostupoval tak, ja by som bol veľmi, veľmi opatrný, pretože títo ľudia, ktorí toto požadujú, keď sa im snažíme vysvetliť, kde je vlastne oprávnenosť a ktorých orgánov, tak sa mi zdá, ako keby to nechceli tomu rozumieť, ale aj ten správny orgán, aj ten dotyčný odborne spôsobili človek na takejto inštitúcii, či už samosprávnej alebo štátnej správy, môže podpísať a podpíše sa len to, čo zo zákona môže. Lebo tým pádom ten výkon takéhoto rozhodnutia, pokiaľ by nebol svojej splatnou legislatívou, je vymáhateľný a žalovateľný, včetne náhrady škody. A toto si treba uvedomiť, že veľmi ľahko sa o niektorých veciach hovorí, a na druhej strane je to veľmi, veľmi tenký lát na to, aby niekto sa dokázal pohybovať, že toto nezamietnem, lebo sa mi to nepáči, alebo nezamietnem, lebo sa mi to páči. Jednoducho, buď to splňa tie limity, alebo to nesplňa. Tam už potom idú rôzne takéto záujmy. Ale cez to všetko my, aby tak ako povedal aj kolega, aby tí ľudia mali nejakú informáciu o tom, že kde a v akom prostredí tí ľudia žijú, možno, aby aj nebol priestor na tieto rôzne debaty a reči, o ktorých som ja spomínal, aby som povedal dosť mnohých prípadov nepodložené, ale aby teda bol nejaký takýto materiál, v prípade aj možno toho, aby ste sa aj vyvedeli rozhodnúť, alebo eventuálne, aby ste vedeli aj vyargumentovať, pokiaľ vás by oslovil, lebo aj vy ste volení v jednotlivých obvodoch, a tí ľudia jednoducho majú právo sa pýtať, že prečo. A keď poviete, áno, toto máme k dispozícii, pozrite sa, nie je to také, lebo mal by som inak problém možno sa k tomu zásadne vyjadriť. Ale nech sa páči ešte. Preto som sa pýtal na tú správu, lebo je určitý okruh ľudí, či už sú postihnutí buď nejakou chorobou, alebo nejakými alergiami. Je také rozhodnutie teda, akože možno sa k tomu dopracujeme, že jedno občianske združenie by chcelo spraviť nezávislé merania v Klakovskej doline, kde není zaťaženo to prostredie priemyselnou zónou, možno niekde smerom na Veľké pole, aby sme videli, aké ovzdušie je tam, a možno niekde v dvoch častiach tu v Žarnovici, kde je priemyselná zóna. Ja nehovorím teraz o nikom konkrétne, ale aby sme videli možno rozdiel, či ovzdušie tam je trošku iné ako tu, a keby tie rozdiely boli dosť veľké, čo sa týka vody a vzduchu, či by sa mesto podielalo potom na nejakej také profesionálnej štúdii, ak by bol náznak niečoho, že proste niečo tam nie je v poriadku, čo sa týka ovzdušia alebo vody. Lebo ak nameráme niekde hore v Klakovskej doline čistú vodu, čistý vzduch, kde nie je priemyselná zóna, a tu by náhodou bol nejaký ten rozdiel, tak niekde bude zádrhal niečo. Lebo podľa štúdií určitého združenia povedali, že vetry napríklad nepúkajú na Klakovskú dolinu, takže napríklad priemyselná zóna by nemohla ovzdušie ovplyvniť tam väčšinou, ale na túto stranu dole. Takže to porovnanie nejaké chcem, lebo dosť ľudí sa dotazuje na to. A rozvíja sa teraz možno aj do budúcnosti niečo, nechcem konkretizovať, tak chcem vedieť, že či tu bude aj do budúcnosti aspoň také zachované životné prostredie, ako je dneska, alebo sa zhorší, alebo proste žijeme tu všetci a každého jedného by to mohlo zaujímať a trápiť, že či to je v pohode a či to aj do budúcnosti bude. Ja chcem povedať to, že nebránim žiadnemu občianskému združeniu, ale pokiaľ bude oslovená inštitúcia, to, čo o tom tu bolo, tak to sú vysokí profesionáli a nie je to žiadne občianske združenie, možno ktoré pracuje na nejakých priateľských vzťahoch s niekým, ja neviem s kým, ale toto skutočne vám môžem povedať, vo veci konajú ľudia, ktorí profesne si ich veľmi vážim a aj odborne. Takže ja si myslím, že nemusíme mať obavy, pokiaľ mesto by prispelo, že prispeje na nejaký materiál, ktorého vypovedacia hodnota by buď teda nemala nejaký autoritatívny charakter, alebo samotný materiál, že by bol slabšieho vyhotovenia. Takže môže mi to potvrdiť zrejme aj pán poslanec, lebo ja zhodou okolností viem, o akú aktivitu ide, z ktorej strany to ide, ktorí ľudia za tým stoja, sú to skutoční profesionáli.
Nech sa páči. Vravím, to je orientačné, čo som teraz povedal, ale už tie čísla, možno aj keby boli amatérske, niečo môžu napovedať niekomu. A keď tu žijeme, tak každému jednému človeku. A keď budú v poriadku, tak ja budem len rád, že proste sa to tu uberá tým spôsobom, že áno, žijeme v čistom, kultivovanom životnom prostredí. Ako budem veľmi rád ja. A keby náhodou nejaký náznak bol, tak potom by som asi prišiel alebo poprosil mesto tiež o nejakú tú súčinnosť, ako nepotrebujem čísla niekde, aby niekto nebodaj chcel upravovať, ale proste, aby sme vedeli reálne, kde sa nachádzame trošku. Tento materiál je už objednaný, takže okay. Nemusíme na to čakať ani na také iniciatívy. Ja si myslím, že tí, ktorí tu robia aj na okresnom úrade, aj u nás, čo týka miestnej samosprávy, sú ľudia zdatní a nemyslím si, že treba nejaký popud občianskych združení, ale v poriadku, ako ja si vážim každého jedného, ktorý má dobrý úmysel, ale toto už je objednané, takže myslím si, do konca apríla by už tento materiál by mohol byť k dispozícii, takže nevidím v tom problém. A tie merania budú len tu aglomerácii mesta, či aj niekde inde, aby aj oni mohli porovnávať niečo? No tak my nemôžeme vynakladať finančné prostriedky za stav ovzdušia v Plaku, to je zo zákona, takže to sa týka nášho mesta. A samozrejme, že dúfam, že každému logické asi zrejme to, že tie podmienky, čo sa týka ovzdušia, budú určite úplne rozdielne, pretože my sme na priemyselných tepnách a s rozsiahlými areálmi, ktoré jednoducho sú tu umiestnené, takže my sa budeme musieť držať toho, že ako my tu žijeme a tí ostatní nech si zabezpečia takýto materiál z vlastných zdrojov. Nech sa páči. Niekedy sú, pán primátor, ľudia nastavení tak, chceli sme tu jednu investíciu za 2 miliardy plus mínus. Boli sme niečo v Rakúsku pozerať a ľudia neboli naklonení tej investícii tu, v Rakúsku sú. Chcel som preto niečo porovnávať, možno to životné prostredie, či aj tie firmy, ktoré sú u nás etablované na Slovensku, dajme to malo v Čechách alebo v postkomunistických krajinách, či sa podobne správajú, jak treba z doma alebo tak, no proste, lebo viete sám dobre, keď budeme merať nejaký komín niekde, tak plus minus veľa vecí sa dá urobiť pri tom meraní, lebo aj dopredu vedia o nejakých kontrolách, alebo námatkové sa nerobia, nemusia pustiť, alebo tak proste, to som chcel vedieť čisto, že keď to bude niekde v aglomerácii mesta, niekde merané, hej, že proste tam skutočný stav uvidíme to, čo my máme, nie niekde fabrika alebo nejaký komín, ale proste to, čo máme my konkrétne, čo dýchame, alebo čo máme dovede. Ďakujem. Dobre, nech sa páči. Ja by som chcela do rôzneho takú vec. Na poslednom zase sa to bola pani Pirnerová do Žarnovickej huty ohľadom vodovodu, asi si spomínate. Výsledky, alebo teda výstup toho zastupiteľstva, potom sa pretriasal na sociálnych sieťach, diskutovalo sa o všetkom možnom, nakoniec sme boli v Žarnovickej hute na stretnutí s občanmi, kde sme sa vlastne vyjadrovali k prestavbe materskej školy bývalej na bytové domy, kde už také informácie išli, že na miestnom ihrisku ideme robiť parkoviská a garáže, tak takáto si vlastne to sa vysvetlilo a potom všetci boli teda, myslím si, že spokojní, keď sme odchádzali a zase začali byť potom diskusie, že vlastne primátor sa nestará o svojich občanov tým, že vlastne keď niečo oni dohodli sú, že teda stará dobrá výhovorka je, že nie sú peniaze. Myslím si, že vlastne sa to netýka len primátorov, aj na všetkých poslancov, keďže schvaľujeme rozpočet. A ja by som chcela možno za nášho pôsobenia oprášiť niektoré veci a dostať do povedomia určite tí občania, ktorí sa zaujímajú, tak sledujú aj panorámu na archíve na internete, že do tej Žarnovickej prímestskej časti sa investovali nemalé peniaze, tak ja by som možno vypichla len také najväčšie investície, ktoré tam boli za nášho pôsobenia. Bola to napríklad úprava miestnej komunikácie, vybudovanie novej cesty. To bolo hneď pri našom nástupe, ktorá bola v hodnote aj s dokumentáciou projektovou 400 000 eur, kde vlastne v rodinné domy dávno stáli. Je to vlastne komunikácia, ktorá je pod zastávkou. Potom je to napríklad oprava hlavnej cesty Bielemu mostu a rodinného domu pána Šurianského. 13 000 eur, miestna komunikácia, autobusová zastávka. Ďalší súvislý asfalt v hodnote 13 000 eur, tiež na miestnej komunikácii v Žarnovickej hute. Vybudovanie chodníka k pani Urichovej,
vyasfaltovanie miestnej komunikácie do hlbokej 300 m štvorcových, vyasfaltovanie miestnej komunikácie od pohostinstva Uraka, rodinný dom pána Rajčoka 208 m štvorcových, vyasfaltovanie miestnej komunikácie od rodinného domu pani Hulašovej po rodinný dom pána Káčera 300 m štvorcových. Oprava vstupu do bývalej materskej školy, oprava cesty do hlbokej, oprava brehu potoka, cesta Horný rad, položenie odvodňovacieho žlabu, potom ulica, vyasfaltovanie, miestna komunikácia, rodinný dom Ciglanovci, Horvátovci, 400 m štvorcových, ďalšia oprava cesty, 400 m štvorcových, výmena pletiva, rozšírenie verejného osvetlenia pri kultúrnom dome, prívod, vlastne stupňa prívod vody do kultúrneho domu, oprava miestnej komunikácie do hlbokej a komplexná oprava napríklad bežových hodín. To som ešte nespomenula napríklad, čo vlastne sú objednávky cez mestský podnik služieb ako kosenie, potom tam je dohodár platený, ktorý menšie časti vykáša v Žarnovickej hute, potom je tam komunálny odpad, na ktorý síce si platia občania, ale doplácame v nemalej miere mesto, osvetlenie, zimná údržba, je to potom vlastne plyn, zasadačka, elektrická energia, čo sa týka bývalej teda škôlky, rekonštrukcia rozhlasu, niekoľkokrát opravovaná ústredňa, zakúpenie novej ústredne, takisto oprava tých hodín, a tak, lebo sa potom vlastne kupovali aj nové hodiny. Toto sú len také veci, ktoré som vytiahla za nášho pôsobenia. Takže nemyslím si, že na mieste bolo to vyjadrenie, že sa nestaráme, alebo že sa primátor nestará o občanov Žarnovickej hute a že stále hovoríme, že nie sú peniaze. Tak len, toľko z mojej strany. Aby teda aj kolegovia poslanci boli informovaní, že takéto niečo sa deje. Nie, ja môžem sa k tomu ešte pripojiť s tým, že je to aj práca pani kolegyne Tuno, pani poslanky Richterovej za tento volebný obvod a nemyslím si, že by sa nesnažila za to obdobie, veď ona sama môže potvrdiť, ja neviem, napríklad len to, čo poviem medzi prvými prosbami, že 15 rokov tie domy tam stáli a nemali cestu. Viete si predstaviť, že 15 rokov bývate v novostavbe a chodíte po... Áno, ale to už ako, nielen jedna vec vadila, že viedla sa diskusia na sociálnych sieťach a nie, že by sa viedla diskusia veľmi vecne a adresne, veď keď už teda niekto využíva takéto prostriedky, nech sa páči, veď program hospodárskeho sociálneho rozvoja je zverejnený na oficiálnej stránke a jeho vyhodnotenia, veď sú predmetom rokovaní zastupiteľstva, tak nemusím viesť debaty a keď teda chcem viesť debaty, tak využijem také isté prostriedky a dopracujem sa na oficiálnych stránkach k oficiálnym materiálom, kde tieto všetky no myslím si, že aj podrobnejšie investície alebo to, čo sa zabezpečuje v tejto časti mestskej a jednoducho, na čo sa vyčlenujú finančné prostriedky pri schvaľovaní rozpočtu, veď to všetci, to ako keby, ja viem, že tá pani sa obrátila, dokonca tak povedala, že primátor sa nestará o mestské časti, hej, no tak ako, to ako keby bolo na druhej strane povedané, že vy ostatní poslanci, vy nechcete, aby sa niečo spravilo, lebo to neschválite a nech tam aj skapú tí ľudia, alebo neviem, ako by som to povedal. Toto mi veľmi vadí, keď niekto si vie nájsť priestor na sociálnej sieti, tak prečo takým istým spôsobom si nenájde tie informácie, ktoré nikto nezamlčuje, veď sú oficiálne, tieto zastupiteľstva sú verejné. Môže si to pozrieť skutočne na vysielaní televízie Panorama, môže si stiahnuť z internetu z oficiálnej stránky všetky investície, rozpočet, záverečný účet mesta, tam je podrobne každá investícia a bude niekto rozprávať, ako sa nikde niečo nespravilo, tak buď nevie čítať, alebo potrebuje len teda, aby som povedal, klebetiť a možno niekomu bezdôvodne ubližovať alebo vyjadrovať také tie kvázi súdy, ktoré tam, ja som si to prečítal a bolo mi z toho zle a nakoniec teda ja som tiež mal možnosť priamo sa konfrontovať a nakoniec som povedal úplne niečo iné vraj pre médiá, úplne niečo som povedal tejto pani, no asi pani to vôbec nepochopila. To, že som povedal to isté, ale inými slovami, tak to nepochopila. A ja som len takisto povedal, že tá investícia, ktorá sa týka nejakého toho vodného zdroja. Až toto zastupiteľstvo toto schváli, tak ja to musím rešpektovať, pretože je to vyložené o tom a zastupiteľstvo rieši množstvo iných problémov, veď tu žije 6,5 tisíca ľudí
A to nie je otázka, ja nechcem ten problém niekde úplne znevažovať, ktorý tam je, alebo nebrať nejak na zreteľ. Ale skutočne tu sa vážnejšie problémy riešia na tomto zastupiteľstve a demokracia je o tom, že rozhoduje vždy väčšina, takže je to logické. A len hovorím, mrzí ma, že keď niekto si vie nájsť čas a priestor na takéto, by som povedal, uzávery, tak fakt mal by si nájsť čas a priestor a tie informácie sú tam, nájde si ich, že to nie je pravda, aby potom sme sa nemuseli presviečať na nejakom stretnutí, že toto je pravda, toto nie je pravda, kde je pravda. Veď tie materiály sú schvaľované tu na zastupiteľstve, tak ja si myslím, že tie materiály majú dostatočnú vypovedaciu hodnotu a to, čo tu bolo už spomenuté, je tam úplne všetko a až by som povedal do detailu, len treba vedieť čítať a nie klebetiť. Ale ja sa ešte vrátim v tomto bode rôzne k tomu, čo už tu bolo povedané ohľadne súvisí to aj s tým, čo tu bolo povedané. Ja fakt musím povedať to, že tým, že tie rokovania zastupiteľstie odvtedy, ako som nastúpil, sú skutočne verejne prístupné, či už teda cez vysielanie televízie. Môže kdokoľvek prísť, nie sú žiadnym spôsobom informácie zatajované, veď keby si ich aj tá pani tam našla, všetky si ich nájde od schváleného rozpočtu, od schválených uznesení, všetko, aj skutočne pri vyhodnotení. Ale chcem povedať, že je to najlepší spôsob, aby bola vedomosť, že či skutočne sa rozhoduje v záujme týchto obyvateľov a tie rozhodnutia sú dobré. Veď na základe tých informácií, ktoré máte k dispozícii, ktoré majú aj tí ľudia, ktorí vám dali ten mandát, tak potom vedia si spraviť skutočne objektívny obraz o tom, že v rámci tých možností sa robia pre tých našich obyvateľov tie najlepšie rozhodnutia. A to, čo tu bolo povedané, že 15 rokov stáli domy a nikto tam neriešil prístupovú cestu a taký istý pán, ktorý v tej dobe rozhodoval o nejakých veciach, mňa išiel kritizovať, že my sme tu nič nespravili za to obdobie. Viete, to obdobie, o ktorom som tu dnes hovoril, kolega sa pýtal na to, aká bola tá chronológia. No skutočne, veď toto je možno jedna z posledných fatálnych chýb, ktorú dneska možno odstránime tým, že sme rozhodli, alebo vy ste rozhodli o tom, že kúpime, ktoré sa v minulosti diali. Hej? A toto sú tie fatálne chyby, ktoré nás dobiehajú, hej, časom, ale ja nie som typ, aby som sa stále na niekoho vyhováral. My sme tu od toho, že tie problémy, ktoré sú tu, aby sme ich riešili. A snažíme sa im v rámci tých možností, ktoré máme. Lenže v minulosti sa takéto veci diali a dnes ešte nás tá minulosť stále dobieha. A ja si myslím, že ani raz, ani v jednom prípade, ako bolo v minulosti, tu kolega sa pýtal, veď dokonca ja keď som pozeral tú zmluvu kúpno-predajnú, prosím vás, verejná inštitúcia ako je mesto, nie len, že zastupiteľstva neboli verejnosti prístupné, ale taká inštitúcia ako je mesto a štatutár podpíše ustanovenie v kúpno-predajnej zmluvy, že nesmú byť tieto údaje zverejnené tretím stranám, veď to je choré. Verejnými zdrojmi sa nakladá a verejnosti toto nemôže byť sprístupnené. No ja keď som prvý raz videl tú zmluvu, tak nechcem nič hovoriť, ale poviem to slušne, veľmi som sa počudoval nad postupom. Ja to nemám za zlé tým ľuďom, ktorí vtedy chodili na zastupiteľstva, pretože nemali jednu desatinu informácií z toho, čo máte vy k dispozícii. Takže oni, to, čo sa deklarovalo, že toto bude to najlepšie, čo sa môže stať, tak oni ten zámer schválili. Ale to, ako sa vypracovala kúpno-predajná zmluva, dokonca s ustanovením, že nemôže byť zverejnená, nemôže byť prístupná tretím osobám, no tak to je niečo, čo ako už asi nemá komentár. Takže ja len k tomu, na margo kolegyni, že mnoho vecí fakt nás dobieha ešte teraz a dúfam, že toto bude nejaká posledná, ale možno aj ten materiál, ktorý sme zadali, že tiež bude súvisieť možno s nejakými vecami, ktoré,
ktoré musíme nastaviť pre budúcnosť tohto mesta, aby sme mali o tom informáciu, že v akom prostredí sa tu žije a aby sme mohli eventuálne aspoň v rámci tých možností a kompetencií, ktoré máme, aby sme mohli ovplyvňovať ten ďalší deň. Dobre, sme v bode rôzne, nech sa páči, pán poslanec. No v tomto, čo si pán primátor povedal, teraz dá sa súhlasiť, lebo porovnávať minulé vedenie mesta a toto vedenie mesta, dajme tomu, že teraz ľudia diametrálne vidia, čo sa tu robí. Predtým sa robili rôzne veci, ktoré sa aj nemuseli robiť a možno aj poslanci častokrát nevedeli o nich. A tí občania, ktorí dneska na tých sociálnych sieťach takto hovoria, prečo neprídu sem si sadnúť, čak tamto je stoliček dosť. Môžu si vypočuť, môžu byť na kamere, môžu si to stiahnuť, môžu si to vypýtať, to CDčko, aj si ho púšťať potom doma, ale nech sa prídu ukázať, alebo písomne nech napíšu na mesto a mesto im zrejme odpovie, ale výpovedná hodnota sociálnej siete je taká, že niekto povedal a niekto niekoho hovoril a popri tomto fakt môže byť úplne ináč. Yes. Ešte toto len to som chcel. Chcel by som sa ešte opýtať zástupcu z mestského podniku služieb jednu vec. Že či za posledných 5 rokov by sme nejak vedeli chronologicky do nejakej tabulky dať, koľko komunálneho odpadu sa vyviezlo na skládku, plus minus, aké rozdiely tam boli ročné a aké náklady to boli treba za posledných 5 rokov. Aby som si to vedel porovnať, že či tí ľudia troška sa uvedomujú za tie posledné roky, že majú to za tie smeti plus minus rovnakú sumu. No, keď by ma tabulku, tak to sa dá. No. Prosím vás. Poviem ti prečo. Aby sa tí ľudia aj uvedomili, keď to na budúce tu prečítam, troška v tom recyklovaní alebo v tom, lebo nezvyšuje sa za smeti, dajme tomu, a ak sa navyšujú tie smeti, ten odvoz, mesto to stojí kopec peňazí navyše a tí ľudia stále, zrejme podľa mňa, aspoň si to myslím, že nedostatočne chápu to, čím viacej vyvezieme, tým viacej zaplatíme a mohlo by sa to do budúcnosti premietnúť aj výrazne im peňaženkách, že budú viacej za ten komunálny odpad platiť. Preto sa na to pýtam. Dobre, poznačte si to, nie je problém, ale treba povedať to, aspoň ten údaj, vždy keď sedíme nad rozpočtom a dostavujeme návrh rozpočtu a samozrejme je aj predmetom rokovaní, či už komisii, tak ako je skutočne ten údaj v dispozícii, je to stúpajúci trend z roka na rok, neporovnateľne aj pri tom, ako sa separuje, ale zase na druhej strane je to bežne úplne sprievodný jav toho, že aká schopnosť spotreby tých ľudí je, to znamená, že aj je to priamo úmerné teda tým množstvom odpadu, ale ten materiál treba pripraviť a dokonca v marci máme na programe vyhodnotiť plán odpadového hospodárstva, takže to budú úplne čerstvé materiály, akurát, že tam bude aj tá história, ako chcel pán poslanec. Aby sa to dalo z tej tabulke porovnať a tí ľudia, keď to budú počuť za tie ostatné roky, tak potom pochopia, že v iných samosprávach možno drasticky zvyšujú poplatky za odvoz toho komunálneho odpadu a u nás až tak nie, takže troška sa maličko uvedomiť, lebo z tých recyklovaných vecí, aspoň čo viem od určitých zdrojov takých, čo sa tomu venujú, tak recyklovať sa dá možno 50% komodity. No aj to je asi úspech. Dobre, ďakujem pekne. Sme ešte v bode rôzne, nech sa páči, pokiaľ máte, nech sa páči. Ja by som chcela ešte poprosiť, či by mesto nemohlo osloviť vlastníka nehnuteľnosti, konkrétne toho mostu, ktorý je na Bystrickej ulici, lebo myslím si, že tá cesta nám nepatrí do našej pôsobnosti, aby opravilo ten most, ktorý je medzi Potočnou a Hronskou ulicou. Ten most je v katastrofálnom stave. Po tom moste sa za chvíľu asi nebude dať chodiť. Tu na konci, ako je. Samozrejme, že splníme požiadavku, mesto osloví, ale dnes som zrovna mal rokovanie, čo sa týka opravy ciest. Aj ako primátora, zároveň ako poslania, musím vám povedať, že tá situácia je veľmi, veľmi zlá a určite nechcem sa pridávať k tomu, čo už bolo v médiách spomínané, pretože len v minulom roku sme zbytočne sanovali, v rámci samosprávneho kraja sa sanovali z vlastných zdrojov Suchan Čebovce alebo investície, ktoré boli zazmluvnené z grantových mechanizmov a to bolo len 6 miliónov eur, o to sa krátili výspravky a opravy takýchto aj mostných objektov.
je neskutočne veľké množstvo mostných objektov, ktoré sú skutočne v jednotlivých stupňoch havárnych stavov. Ja si myslím, že len preto sa nepreklasifikovalo, pretože polovica z nich by musela byť uzavretá a nie sú na to peniaze. A grantové peniaze, viete o tom, že je situácia taká, že teda možno sa to obracia, alebo teda zdôvodňuje sa to tým, že inšpektoráty práce dávajú nejaké sankcie a vyžadujú nejaké potvrdenia na štrukturálne fondy o tom, že nie sú čierni zamestnávateľia. Kto podniká možno vo vašom blízkom okolí, veľmi dobre vie, že nie len verejná inštitúcia, ale aj živnostníci a podnikatelia, ktorí sa uchádzajú o takéto zdroje, akékoľvek z mechanizmov štrukturálnych fondov, musí dokladať, že jednoducho nie je čierny zamestnávateľ. To znamená, keďže Európska únia nás tlačí do toho, aby sme si znižovali z rôzne, aj cez nejaké grantové mechanizmy a schémy zo štrukturálnych fondov nezamestnanosť, respektíve vytvárali podmienky pre zamestnanosť tých ľudí, tak na druhej strane nás nutia, aby skutočne tie subjekty na jednej strane neporušovali to, čo je dotované, a na druhej strane ešte žiadali finančné prostriedky. A z tohto titulu, ako čierny zamestnávateľ, samosprávny kraj nám hrozí to, že bude dosť obmedzený prístup k takýmto zdrojom z Európskej únie, ale to už určite ste zaregistrovali, že toto je téma, ktorá je už vo všeobecnosti prezentovaná médiami. Ja len chcem dodať k tomu, že teraz sa budeme snažiť v rámci vlastných zdrojov a rozpočtu presadzovať zvýšený objem peňazí do údržby existujúcich ciest, ktoré sú nielen teda prechádzajúce cez naše mesto, ale teda naďalej sú nadviazané na inú dopravnú infraštruktúru, tak aby rádové tie peniaze, ktoré sú k dispozícii tým jednotlivým strediskám, boli minimálne o 100% navýšené. Takže dúfam, že sa vám to podarí, ale pani kolegyňa, neviem, jednoducho na tieto mosty určite nevydá, pretože ten most si pýta už rozsiahlejšiu opravu a rozsiahlejšiu rekonštrukciu, takže ja taktiež mám obavy, že keď to takto ďalej pôjde s tým, že sa tam nebudú vyčlenovať oveľa vyššie objemy, tak tie objekty nám budú chátrať. A to nemyslím len tento konkrétne, o ktorý sa zaujímaš ty. Takže obrátime sa písomne ako mesto na prevádzkovateľa tohto mostu a vlastníka tohto mostného objektu. Myslím si, že je už tam takisto nejaký stupeň, ale by som povedal, že to patrí ešte medzi lepšie tie mosty. Bohužiaľ, ako... Ale splníme túto požiadavku. Tak. Dobre, sme ešte v bode rôzne, nech sa páči. By sme nemohli sa ísť pozrieť na ten SOSU, pokiaľ je vidno, lebo hovorím, že by sa na to pozrel. Pokiaľ ako na tej skali, ako sa to zosúva, lebo ráno tam, keď ide autobus, tak šofér to musí odprať, tie skaly tam padajú. Jasné, zabezpečí sa čo najskôr ten mechanizmus, aby ten autobus... Určite áno. Dobre. Takto. Už teraz priamo, áno. Ne? Dobre. Tak ešte reku vidno, že by sme to pozreli. Pokiaľ. Hej. Závažné veci už by sme nemali prijímať. Dobre, nech sa páči, sme bude rôzne, pokiaľ nikto už nemáte do bodu rôzne, nič. Ja teda si dovolím ukončiť tento bod, prejdeme do bodu číslo 7, to sú interpelácie poslancov, nech sa páči. Pokiaľ sme to vyčerpali v bode rôzne, eventuálne si to odložíte na 8.3. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu, bod číslo 8, sú to interpelácie občanov. Občiansku verejnosť nemáme. Máme. Nemáme. Neinterpeluje, dobre. Takže pokiaľ nie je záujem využiť vystúpenie v tomto bode,
Takže sme vyčerpali, kolegyne, kolegovia, program dnešného rokovania mestského zastupiteľstva. Veľmi pekne vám ďakujem za dochvíľnosť, za to, že ste prišli a že v tej našej citlivej otázke, ako je Hradný palác, teda Žarnovický kaštieľ, sme sa podali ďalej. Ďakujem pekne a teším sa na najbližšie stretnutie. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.